Prenosné audio je aktuálne pomerne v móde, hlavne medzi mladými ľuďmi, ktorí považujú mať veľké basy v malom balení a myslím si, že toto zariadenie pomerne na väčšej časti spĺňa tieto požiadavky. Panasonic Wi-Fi reproduktory sú pomerne kompaktné, majú veľmi dobrú výdrž batérie až 20 hodín. Takisto aj ten basový prejav je pomerne zaujímavý, ale čo sa týka nejakého priestoru, nejakých hociakých parametrov tej hudby, tak je to pomerne limitované, takže ako niečo, čo búcha hra na hlas, určite to spĺňa jednoducho požiadavky väčšiny ľudí, ale pokiaľ zvážim aj cenovku, tak si myslím, že je to trošičku predražený produkt, síce pekne vyzerajúci. V Digiteste sa nám opäť objavila na stole zaujímavá novinka. Je to takýto retro reproduktor od značky Panasonic, ktorý ponúka bezdrôtový prenos hudby, párovanie pomocou technológie NFC alebo pomerne slušnú až dostatočnú kvalitu zvuku. Medzi najväčšie výhody tohto reproduktora by som zaradil jeho výdrž, ktorá je až 20 hodín, čo je veľmi nadštandardný údaj pri týchto prenosných reproduktoroch. A mimochodom, vnútorná batéria tohto reproduktora dokáže nabíjať váš smartfón. Pravdu povediac, kým som nevedel hodnotu tohto reproduktora 300 eur, myslel som si, že stojí menej, rádovo menej, a bude to mať podľa mňa ťažké vo svojej konkurencii, kde ho môžu v podstate ohrozovať značky prémiových výrobcov ako napríklad Bose, ktorý má taktiež veľmi dobré prenosné reproduktory. V závere musím povedať, že tento Panasonic vyniká najmä svojou batériou, napríklad technológiou NFC, alebo taktiež aj hlasitosťou, ktorá je na takto malý reproduktor pomerne veľmi slušná, avšak celý tento koncept bude to mať veľmi, myslím si, že veľmi ťažké s cenou, ktorú Panasonic za tento reproduktor pýta.